Keď človek venuje štúdiu matematiky, tak sa naučí myslieť úplne iným spôsobom. Pokiaľ sa nevyrovná s tou matematikou, pokiaľ nezvládne, tak nedokáže využiť určitý spôsob myslenia, ktorý človek môže využiť. A ten sa dá potom využiť kdekoľvek. Aj keď teda ja osobne som vo svojom povolaní žiadnu diferenciálnu rovnicu nemusel vyriešiť.